Zdravím vás všetkých. Vítam vás na štvanici Octagon 92, ktorá sa uskutoční, kde sme v Prahe na štvanici. Uvidíme to live, kde tu bude našľapaná karta. Proste bude to senzačné, uchvatné a bude to super. Konečne budem naživo na Octagone osobne live tu na štvanici. Konečne teším sa na to. Stále som to odkladal, že kedy prídem a je to ten deň D a je našľapaná karta, brutálna karta, na ktorú sa teším. Dúfam, že to budeš pozerať aj ty a som zvedavý na výsledky. Bude to brutál. Beaten KO. Pudilová only once finished by submission. Will Fleury was only once beat KO in Bellator 8 years ago, and Muradov was never beaten by KO. Klevec už štartoval fantasticky štvanicu, kde z otočky trafil svojho supera rovno do hlavy a zápas tým pádom skončil KO. Akože veľký rešpekt. Potom druhý zápas, náš slovenský Roman Paulus. Po 3 kolách vyhral na body Paulus, že Romanko Paulus myslel, že ukončí skôr Kurta, ale trvalo mu to 3 kola. Hľadal tam nejaké škrtenie, si skúšal dávať, ale držal typek strašne. Potom sme mali Jakub Tichota. Myslím, že Jakub Tichota, že je taký odborník v tom, má taký prehľad, talent a nebol to zlý výkon od Jakuba, ale prehral. V 3. kole prehral a vyhral Daud. Brutálny nástup Miroslava Broža, čo proste prvé kolo TKO vyhral Arrow, bohužiaľ, lebo akože poriadna prestrelka to začala byť, ale vyšlo to Aronovi, proste na ho tam dobre trafil. Bohužiaľ pre Miro chcel ukončiť tam, vyzeralo to tak, že chcel ukončiť svoju kariéru, ale nakoniec to nehal tak, že ešte i tak nikoho nezaujímajú ostatné zápasy, ale hlavná karta. Poďme hlavnou kartou, ale ne. Popravde ten zápas som ani nevidel, lebo som bol na obed, že bol som sa najesť, lebo som bol hladný už, aj vodu, dlho sme stali v rade. Na jednej strane Jakub Batfalský, na druhej strane Vojtach Kol od Patrika Kincla, mladý talenti, ktorý proste po 3 kolách vyhral Batfalský. Hafen nafúka Múdroch, súboj dvoch rozlišných štýlov. Múdroch postojár dobrý, nafúka grappler. Bol to zaujímavý zápas, ale bolo jasné, že vyhraje Múdroch, hej. A vyhral Múdroch v 3. kole na body. Potom sme tu mali súboj dvoch Davidov. Jeden z najväčších fanúšikovských základní Octagonu, David Kozma, Pink Panther. Proti nemu veterán David Závada. Sa chcel Kozma vrátiť medzi elitu naspäť, tak si aj sa mu to podarilo. Dobre sa mu vedel ponoriť pod údery a tak. A v 3. kole otestoval aj bradu a teraz nás presvedčil všetky, že je späť. David Kozma, Pink Panther je späť. A teraz ho čaká Ekerlin. Ekerlin, I want you! Měl jsem v hlavě toho Ekerlina, že to nemůžu pustit, že ho prostě chci, on si o mě sám řekl první a když to chce on, chci to já, budete to chtít vy, tak je už nestojí jako nic v cestě, takže ten zápas prostě chci a udělejte ho. Daj like, odber zvoneček a tieto veci, hej, díky moc. Fleury a Mahmuradov už jak vchádzali do klietky, či to bol Mach alebo Fleury, to bolo fakt, že neskutočné zimomriavky. Celá hala. Fleury bol ťažkej váhe šampión. Hej, že prvé kolo vyzeralo, že Fleury začína kontrolovať celý ten priebeh zápasu a všetko, ale Mach si ho nechával tak. A následne pri posledných 10 sekundách trafil Macha na zem a nakoniec následne ho zachránil zvon. Každý hotový bol, že čo sa deje, že už je koniec zápasu, ale nakoniec bola prestávka a Mach toto. V 2. kole hneď na začiatku trafil Fleuryho a potom ho dobil na zemi. Čiže bolo, že mal ho nechať, rozhodca ešte trošku, alebo nemal ho nechať. Povedz ty, napíš do komentára, ďakujem ti za to. Ale akože všetci sa stávali tedy, ty kokos, že fakt, že brutálne, akože všetci boli hore. A štvanica kričala, vreskala.
A Makhmuradov sa stáva novým šampiónom oktagónu. Flery ho nadvláda, končí a teraz pôjde. Otázka na vás, pôjde Flery, či pôjde Mach s Flerym, alebo pôjde s Jotkou. Čo je podľa teba lepšie? Ako to bude? Ja by som chcel vidieť s Jotkom, ale Jotka porazí, to je nič pre Macha teraz. Tým pádom, keď je taká kapacita, že vedia poraziť Fleryho. Lebo Jotku vie na zemi dobre kontrolovať. Ale aj Mach. Zvlášť Slovensku. Děkuji, že mě jste pomohli a dali mě trvalý pobyt. A proto vás budu reprezentovat. Díky. Ale on je opravdu blázen. On dělá to, co miluje a já mu fakt jakoby fandím. Jak on nastupuje, řve, prostě, je to prostě neuvěřitelný. I ten dokument jsem koukal, to prostě, já ještě víc jakoby rád, že jsem ho porazil, ale teď jsme tady pokecali, tohle to tak má být, víš? A tohle to miluji na tom sportu. My jsme teďka mohli zabít jeden druhýho a potom jsme tady asi o rodinou podal ruky, podívej se, já mám husinu. Prostě takhle musí vypadat ten sport. Já jsem vždycky, i když nebudu tázat cokoliv, nejlepší organizace světa, miluju vás. A nejlepší fanoušky, jedeme! Bomby! Mahmud Makhmuradov! Pudilova má za sebou skúsenosť z UFC a chcela slovenskú šampiónku zosadiť z trónu. Atmosféra na Štvanici bola obrovská. Atmosféra na Štvanici bola, že fakt, že famózna. A to naštartoval i Mach so Flerym. Lucia Sabová versus Lucia Pudilova. Bol to brutálny, stresujúci zápas pre mňa asi. Brutálne stresujúci zápas pre mňa. Si ukosol všetky nechty asi. A som bol tak nervózny, lebo to bol tak vyrovnaný zápas. Som myslel, že som ti povedal, že Lucia Sabová vyhraje. To bolo tutovka, že vyhraje. Ale som povedal, že submission druhé kolo. No ne. Na 5 kola, ale vyhrala a obhajila to. A dúfam, že pôjde do UFC teraz. A že jej dajú dobrý kontrakt, lebo je 12 Matrixe. A po 5 kolách zvíťazila Lucia Silent Killer Sabová. V rebríčku je 12. poradí, takže brutálne, akože rešpekt ľudské. Ale akože mali sme tu aj UFC v Belehrade, čo proste veľa Slovákov išli známi moji a tak. Belehrad bol tiež super, boli tam 10 knockouty, bol tam Ľudovít Klein, ktorý bohužiaľ v druhom kole prehral. Vlasto Čepo, čo proste išiel, a veril som obidvom, že to dajú a nakoniec ho nachytal tam. Super. A ešte aj Popek, čo z oktagónu prestúpil do UFC, tak takisto nevyšiel mu premiéra, ani Vlastovi nevyšla, ale nevadí, dajú to chlapci na budúce. Treba veriť a ich podporovať. Tak dopadol oktagón 92. Štvanica priniesla navraty, prekvapenia, československé súboje a hlavne nového šampióna Makhmuradova. Muradov zosadil Fleryho, Sabová zostáva na novej váhy a fanúšikovia dostali večer, na ktorý sa dlho bude spomínať. Ktorý zápas bol podľa teba najlepší? Napíš. Chceš ďalší prehľad oktagónu, čo bude, tak daj tu odber, like, zvoneček, koment, všetky tieto veci a vidíme sa v ďalšom videu a vidíme sa pri ďalšom videu. See you! Daj like, odber, zvoneček a tieto veci, hej, díky, moc, cením, srdiečko, tak sa podáva srdiečko. A čo som chcel ešte aj na Instagrame, hej, sledovať. Díky moc, cením ťa. A hej, že ktorá karta viacej sa ti páčila, či Štvanica? Páčila sa ti viacej Štvanica alebo Belehrad UFC? Napíš. See you!